ona... Človeče, obidvaja máme toľko za ušami, že nás už nič nemôže prekvapiť. Sám. Pospíme si Dobre trochu. som vám zamotal život. Kdeže život? Len jednu noc. Viem, že by som to nemal hovoriť, lebo sa cítite zle, ale ja sa zabávam. Ráno sa vráti, uvidíte. Vtedy vás rozbolí hlava. Nebude to len z chlastu. Za to my dvaja sme sa spriatelili. To teda áno. Bože, som ožratý. Zavediem vás do hosťovskej, vyspíte sa Nie, tam. netreba, to je v poriadku. Určite? Áno. Dobre. Hm?